Blazen Alpha schrie entsetzt, als aus zahlreichen Waffenmündungen Energiestrahlen in die Plasma-Berge einschlugen. Überall dort, wo das Plasma seine Ausläufer über die Energieschienen gezogen hatte, trafen die Strahlen auf. Das Plasma konnte sich nicht schnell genug zurückziehen. Die Auswüchse verglühten oder starben ab. Som bielý, mám dve veže a dám super má vežu, jazdca a dám, to znamená vyhrávam o kvalitu. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Jeho král nevyzerá mi zrovna v bezpečí. Núka sa najskôr šach dámov na poli D8. Jediné ústupové pole je pole C6 pre kráľa. Čo zahrám? Mám tu ešte aj vežu na H2. Alebo môžem jednoducho získať jazdca. Dáma na D8 šach. Teraz mám sa uspokojiť s tým, že zoberiem toho jazdca. Musím to. Nebolo to dobré. Mohol som dať jednoťahový mat. Dáma na D6. Nádhera.
Wait. Thank you.
you zoom it in the, if you focus on the water, it will set fine.
Donc, à m'insulter.
Une journée de boulot. Et puis derrière, il faut quand même plus que nous, enfin avec un bah oui. Даже есть у кого на первое.